Po oslavách 30. výročia založenia Hlohovskej televízie na Michalskom jarmoku s verejnosťou sa vo Vlastivednom múzeu konala komorná spomienková oslava v úzkom kruhu priateľov a známych. Oslava bola spojená s premiérou dokumentu 30 rokov Hlohovskej televízie. Napriek tomu, vaši diváci Náš pán riaditeľ Chmela je hlavne dokumentarista. Počúvala som jeho rady, ako urobiť takýto dokument, tak som si niečo načítala, napozerala a teraz samozrejme aj on mi pri tom pomohol. Zobrali sme VHS kazety, začali sme ich naťahovať, digitalizovať, potom sme čistili tie záznamy, aby bola aj zvuková stopa stereo. Ale takéto strihanie, aj viac menej kameru tých respondentov som robila ja. S archívom mi pomáhal náš Karol Komoravčík, nakoľko ten je pamätník. Približili sme aj tú technológiu, ktorou teraz vysielame, to znamená Full HD. Máme vlastný DVB-T vysielač, čo ma veľmi teší, že už ideme v týchto teda najvyšších technologických normách, v akých idú aj veľké televízie. Myšlienka prišla už niekedy na začiatku roku 2024 a takto vo mne nejako pracovalo, ale tak naozaj už prakticky som na ňom pracovala asi mesiac. Na stretnutí nechýbali predstavitelia mesta, samosprávy, zakladajúci členovia televízie, ľudia s ňou úzko prepojení. Dokument bol mimoriadne výborne spracovaný. Boli tam historické momenty od samého začiatku až doteraz. Veľa vtipných momentov, ale najmä som si uvedomil, že má veľkú historickú a dokumentačnú hodnotu. A to je veľmi vzácne. Bol naozaj nádherný a dobre povedal aj pán riaditeľ Chmela, že to bol prvý dokumentárny film Livy Doležalovej, lebo naozaj to bol dlhý dokument a zaujímavý dokument a vtipný dokument. Veľa sme sa zasmiali na ňom. V dokumente sa nachádzajú bývalí zamestnanci, ale aj súčasní. Dokument sa Hlohovskej televízii naozaj vydaril. Aj za tým už sa skrýva veľa práce. Myslím si, že to robila hodiny a hodiny Lívia, ale teda naozaj klobúk dolu, pretože v tom archíve nájsť také zábery, aké sme teraz videli. Sú tam ešte zaujímavé momenty, kedy naši redaktori, kameramani točili prezidentov. Aj z takéhoto historického hľadiska Slovenska celku zaujímavý. Veľmi pekne ďakujem, že som mohla byť súčasťou aj takéhoto nejakého dielka, akým je tento dokument. Som rada, že ma pozvali, pretože som bola len 3 roky. Bola som veľmi krátko v porovnaní s ostatnými, ale bolo milé, že si spomenuli a na čo si spomínam, bolo to moje druhé zamestnanie a platili oveľa viac ako moje prvé. Tak si hovorím, idem to skúsiť. Hovorené slovo predkával hudobný doprovod Martinky Baračkovej spolu s jej synom Benim a Maroškom Kamenčíkom. V premiérovej zostave zaspievali od Vaša Patejdla Kaskadéra a pripravili si aj prekvapenie. Maťa, ty si pre Hlohovskú televíziu so svojimi zverencami pripravila nádherný darček. Ako to celé vzniklo? Ako ti to vôbec napadlo takýto darček nám pripraviť? Vieš, no tak asi ma ľudia poznajú, že sa snažím napasovať piesne na presne príležitosť, na ktorú nás pozvú. Dnešná vzácna chvíľa vašej televízii mi prišla tiež taká špeciálna a teda vznikla za veľmi rekordný krátky čas táto pieseň. Prezrať, koľko ti to trvalo? 4 hodiny. Film si môžete pozrieť na sociálnych sieťach Hlohovskej televízie. Dúfam, že tento archív, ktorý po sebe zanechávame, bude slúžiť aj ďalším generáciám, aby videli, kto tu vlastne všetko žil a čo sme všetko robili. A naozaj je to úžasné, že sa zachytili takéto krásne momenty. Hlohovskej televízii želám, aby ďalej bola takou úžasnou súčasťou našich životov, aby nám sprostredkovala tie krásne podujatia, ktoré sa tu konajú. Prajeme, aby mala dostatok divákov, prajeme, aby bola nezávislá, aby nebola príliš ovplyvňovaná akýkoľvek vedenie mesta, ktoré tu aj do budúcna bude. A aby prinášala radosť všetkým našim občanom, nie len teda v meste Hlohovec, ale aj v celom Trnavskom kraji, lebo si myslím, že
vzhľadom k tomu, že tá Hlohovecká televízia sa šíri aj na sociálnych sieťach, tak sa to dostane teda aj k občanom Trnavského kraja. Diváci reagujú predovšetkým cez Facebook, lebo tam sú tie merateľné čísla. Veľmi milo som prekvapený, že Hlohovec je veľmi lokálpatriotné mesto a naozaj diváci reagujú na pekné veci. Musíme robiť dobre, zodpovedne sa správať a spracovať správy, lebo to, čo ide do éteru, to je zároveň záväzok. Záväzok za kvalitnú a pravdivú reportáž.